Čo musím urobiť, aby som bol spasený? To je najdôležitejšia otázka tvojho života. Pretože keby si dnes zomrel, kde by si strávil večnosť? Biblia jasne hovorí, lebo odplatou za hriech je smrť, ale Božím darom je večný život v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Rimanom 6:23. Všetci sme hriešnici a zaslúžili sme si smrť. Boh nám však ponúka večný život ako dar. Možno sa najprv pýtaš, kto je vlastne Ježiš? Biblia učí, že existuje iba jeden Boh. Tento jeden Boh sa zjavuje ako Otec, Syn a Duch Svätý. Otec nie je Syn. Syn nie je Duch Svätý. Duch Svätý nie je Otec. A predsa nie sú traja bohovia, ale jeden Boh. Trojica nie je rozpor, ale tajomstvo. Ak je Boh nekonečný, bolo by predsa zvláštne, keby sme ho svojim obmedzeným rozumom dokázali úplne vysvetliť. Žiadne prirovnanie nedokáže Boha dokonale opísať. Ale možno ti pomôže toto. Predstav si, že by som mohol zo seba vyňať svojho ducha a postaviť ho po svojej pravici. Potom by som zo seba vyňal svoju dušu a postavil ju po svojej ľavici. Teraz stoja telo, duša a duch vedľa seba. Keď ukážem na svoje telo, je to moje telo. Keď ukážem na svojho ducha, je to môj duch. Keď ukážem na svoju dušu, je to moja duša. Telo nie je duch. Duch nie je duša. Duša nie je telo. Toto prirovnanie nie je dokonalé, pretože Boh sa neskladá z častí ako my ľudia. Pomáha nám však pochopiť, že odlišnosť neznamená, že existuje viac bohov. A práve preto Ježiš nie je iba prorok alebo dobrý človek. Ježiš je Boží syn. Stal sa človekom, žil bez hriechu, zomrel na kríži za naše hriechy a na tretí deň vstal z mŕtvych, aby každý, kto v neho verí, mal večný život. Jeden žalárnik položil tú istú otázku. Páni, čo mám robiť, aby som bol spasený? Skutky apoštolov 16:30. Odpoveď nebola, daj sa pokrstiť, zachovávaj prikázania, konaj dobré skutky. Ver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený ty aj tvoj dom. Skutky apoštolov 16:31. Sám Ježiš povedal, veru, veru hovorím vám, kto verí vo mňa, má večný život. Ján 6:47. Človek nie je spasený dobrými skutkami ani náboženstvom. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru. A to nie je z vás, je to Boží dar. Nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Efezanom 2:8-9. Všimni si slovo dar. Dar je darček. Darček prijímateľa nič nestojí. Vždy zaň zaplatí ten, kto ho daruje. Predstav si, že poviem, darujem ti túto Bibliu, ale najprv mi umieš auto. Bol by to ešte dar? Nie. Bol by to obchod. Rovnako je to aj s večným životom. Keby Boh povedal, darujem ti večný život, ale najprv musíš zachovávať prikázania, dať sa pokrostiť, žiť nábožným životom, alebo žiť čo najmenej v hriechu. Bol by to ešte dar? Nie. Musel by si ho zaslúžiť. Ale Boh hovorí, že večný život je jeho dar. Ježiš Kristus zaplatil na kríži celú cenu. Ty už nemusíš platiť nič. Ten dar musíš iba prijať vierou. A keď ti darujem túto Bibliu, patrí tebe. Nemôžem ti ju len tak zobrať späť. Dar zostáva darom. Rovnako Boh daruje večný život. Nedáva ho preto, aby ho neskôr znovu vzal. Preto Pavol píše, lebo srdcom sa verí na spravodlivosť a ústami sa vyznáva na spasenie. Rimanom 10:10. Ale čo vlastne znamená dôverovať Ježišovi?
Predstav si, že spolu sedíme v reštaurácii. Objednáš si bez toho, aby si pozeral na ceny. Na konci čašník prinesie účet, je však taký vysoký, že ho nikdy nedokážeš zaplatiť. V tej chvíli vojdem dnu a poviem: vstaň a choď. Ja zaplatím celý tvoj účet. Teraz sa ukáže, či mi naozaj dôveruješ. Ak hneď staneš a odídeš, dôveruješ môjmu slovu. Ak však zostaneš sedieť, alebo sa neustále obzeráš, aby si skontroloval, či naozaj platím, potom mi v skutočnosti neveríš. Presne tak je to s Ježišom Kristom. Dlh za naše hriechy nikdy nedokážeme zaplatiť sami. Ježiš hovorí: ja som zaplatil celú cenu. Spasiteľná viera znamená úplne sa spoľahnúť na Neho. Nie z časti na Ježiša a z časti na vlastné skutky. Nie na krst, nie na cirkev, nie na vlastnú spravodlivosť, ale jedine na Ježiša Krista, Božieho Syna, ktorý zomrel za tvoje hriechy a vstal z mŕtvych. Otázka teda nie je: si náboženský? Otázka znie: dôveruješ jedine Ježišovi Kristovi? Lebo kto verí jemu, má večný život. Ak si dnes poznal, že si hriešnik a chceš vložiť svoju dôveru v Ježiša Krista, môžeš sa teraz so mnou modliť. Pane Ježišu Kriste, viem, že som hriešnik a že sa nedokážem sám zachrániť. Verím, že Ty si Boží syn, že si zomrel na kríži za moje hriechy a na tretí deň si vstal z mŕtvych. Nespolieham sa na svoje skutky, ale jedine na Teba a na Tvoje dokonané dielo. Ďakujem Ti, že mi dávaš večný život ako dar. Amen.